Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu vlogu z tabletu vám chcem povedať, že stále som na tom dosť zle, ale z nejakého jedného e-shopu, čo som natáčal, jednorazové e-cigarety, keďže som fajčia, že mi poslúne nejaký darček za reklamnú videorecenziu. Mi včera napísali, odpísali, len tam mi vypli komentáre, neviem prečo. Ale som zvedavý, čo mi poslú. Ale pochybujem, že nejakú e-cigaretu jednorazovú, alebo niečo také. Ne, ani nikto z fanúšikov nič nekúpi, neobjedná. Teraz som bol vlastne, čo mi chodí dietné, nejaké veci kúpiť. Zastavil som sa aj v Superzo, takéto pamrsky pre mačku. Sírové a kuracie. Cadiums, Vitacraft. 70% extra mity. Takto to vlastne vyzerá. Obojky, čo sú to, boli strašne drahé. A voditka, ja na to nemám. Ďalej takýto jogurt z Lidla. Pochutka Choco Caramel. To biele dávam mačke. Všetko potrebné si môžete pozrieť, keď si rozkliknete popis pod videom, text v popise. Pod videom tam si môžete prečítať nejaké veci. Bude tam vlastne aj môj mail, alebo maily, na ktoré ma môžete kontaktovať, ak by ste chceli nejak podporiť moju tvorbu. Aj keď moju tvorbu nikto nepodporuje, alebo nikto mi nič nekúpi. Ja mám veľmi rád meče, svetelný meč by som veľmi chcel, bola aj nejaká súťaž, ale to zase pochybujem, že vyhrám. To robí tiež jeden taký youtuber, ktorý natočil tiež video recenziu. Len teraz vlastne ten stratil údaje na ten jeden svoj kanál, ktorý som mu natáčal, Juzmajko. Že stratil tie prihlasovacie, vlastne údaje prihlasovacie, tak tu súčasť predlzil o svetelný medz, ale ja tomu moc neverím, že by som vyhral. Niekto mi aj písal, čo mi poslal, vlastne kúpil Lego Star Wars, mikrostíhačku Boba Fett. Len tu som dal nabazos, tak mi písal, že si by som dal nabazos svetelný medz. Ale svetelný medz ten chcem, ten by som nedal nabazos, ale taký medz mi nikto nekúpi. Ani žiaden funkčný medz, samurajský, ako je Zatoichi, Kill Bill s Diablom a takéto veci. Veď môžem dať aj pod video nejaké odkazy. Nejaký odkaz z e-shopu Samurai.sk, kde majú meče, ktoré sa mi páčia. Vlastne Zatoichi, čierna katana funkčná Zatoichi. A potom samurajský meč, japonská katana z Kill Billu. S takým Diablom na cepeli. Emblom vlastne Diabla. Majú tam viac replik funkčných z Kill Billu. Majú tam aj Oren Ishii. Potom čiernu mambu a týchto. Mne sa páči strašne tá s tým Diablom na cepeli. A ja aj tak z týchto videí fakt nič nemám a už ma to ani nebaví, čo sa týka aj natáčania. Keď mi píšu negatívne komentáre a takéto veci. Chcel by som aj nejaké kamery, drony alebo takéto, len všetko stojí peniaze. Preto natáčam cez staré mobily, alebo cez tablet, ako teraz natáčam cez tablet. Tablet Samsung. Alebo cez mobil Nokia E51. Potom čo mám ten nový mobil, Oukitel. Teraz sme si vlastne dali telku a tieto veci. Čo je TV Orange. Vlastne ten setabok Aris, či ak sa to volá. Len mám problémy, čo pozerám tie seriály svoje na Disney kanál. Tým Tiki a Anna a obojživelníci, alebo tak nejak sa to volá. A Ghost Forcer, Lovci prízraku. Ale nejak mi to seka na internete, lebo ja nemám Google Chrome, ale používam Mozilla vlastne, Operu. Alebo Mozilla. Ako internetový prehľadač. V telke mi to ide, túto výzbe, čo mám, len v telke ja nepozerám filmy.
Teraz aj mačka začala kojiť. Hádam som pozbieral všetky mačičky, šadlílka. To sú moje fesandy dve. Už stičajú. Tak neviem, čo by som vám také ešte povedal. Veď si rozkliknite, čo je v texte v popise pod týmto videom. Tak to by asi bolo všetko, veď všetky potrebné informácie, vrátane odkazu alebo odkazov, ktoré treba skopírovať alebo otvoriť na novej karte, otvoriť odkaz. Tak vám veľmi pekne ďakujem za každý komentár, like, odber a lúčim sa teda s vami, prajem vám všetko dobré, nech sa vám darí lepšie než mne a majte sa pekne. Ahojte. Čaute.